krajiny, ktoré vznikli jednostranným rozhodnutím, to je jedno, v ktorej časti sveta, nemá nič spoločné s albánskym národom, ani s Albánskom ako takým. Pre nás je albánsky národ národom priateľským, že nie je to nič, naša pozícia diplomácie všeobecná nemá nič spoločné s nejakým negatívnym postojom k albánskemu národu. Vychádza skôr z nejakých pravidiel súčasnej našej diplomácie, ale informoval som pána prezidenta, že doterajší vysoký predstaviteľ Európskej únie pre dialóg medzi Kosovom a Srbskom, pán Miroslav Lajčák, sa stáva poradcom pána premiéra pre otázky bezpečnosti v regióne a tým pádom má aj albánska vláda konkrétneho človeka blízko vlády slovenskej, kde dialóg na túto tému môže do budúcna pokračovať. Súhlasím s pánom prezidentom a jeho postojom všeobecným, ktorý prezentuje počas svojho mandátu, že je potrebné sa spájať, že je potrebné budovať mosty a nie stavať múry. Táto politika je rovnako podobná, ako sa snažím na Slovensku presadzovať. A ja som veľmi rád, že som aj v tomto našiel dobrého partnera. Chcem aj na tomto mieste potvrdiť oficiálne pozvanie pre pána prezidenta na návštevu Slovenskej republiky. Budeme veľmi radi, ak budeme môcť